Je to šéf Triak. Zastrelili ho na mieste zjavne puškou s veľkým dostrelom. Dobre, takže hľadáme vojaka, ktorý má s Osatom osobný spor, alebo to skôr bola platená vražda. Kto je tá žena, ktorá hľadá nášho podozrivého 2 dni predtým, ako zabije Billy Osata? Prečo ma sledujete? Asi hľadáme tú istú osobu. Kto je to? Poznáte ho? Hawaii 5.0 v sobotu o 20.10 na Wow.